Na čo to vymýšľaš také somariny? Na čo špekuluješ? Počúvaj, to je lepšie ako to tvoje. To určite, to sa lepší pôjde. To lepší pôjde. To sú tí debilní oni. Hýbajme head. Tak počúvaj, pane si vám nakázal to tu poničiť, no len nevieme, kde sú tí gumkáči. Musíme ich zohrať. Dum. Chytro, utekaj, lebo nás zabijú. Utekaj. Utekaj 106. Čo robíš? Pozeraj. Spustí sa ich tá pasa a tam pôjdu do riti. Čo to hovoríš ty? Nepočujem ťa, tak rýchlo hovoríš. Gumkáči. Zdrhaj chytro. Tak do krikov. Čo robíte? Tak parádne sme ich nachytali. Vidíš, tie moje pasty boli lepšie ako tie tvoje. Čo ste to vy porobili? Čo ste spravili, keď to vidíte, pane šéf? Gumkáč! To nesiem ho k pánovi šéfovi. Jupi bude. Bum. Dum. Chyťte ho. Stoj. Dum. Chyťte ho, pane šéf vám to povedal. Chyťajte ho. A vidíš, ako dobre tá moja pasta fungovala. No, tak ako celkom dobre to fungovalo. No, nečakal som, že to tak dobre pôjde. Pasta zdrhla. No, nevadí, vyrobím ďalšiu. Čo to je? Asi som veľa fetoval. Ja som voľačo videl, fakt naozaj. Fakt som dačo fetovali asi. Idem za tým. Veľaky. Tam utekajú asi tí